Najnovšia vedecká štúdia zistila, že páry, v ktorých sú obaja veriaci, majú lepší sexuálny život ako ľudia, ktorí preferujú stretnutie na jednu noc. Od sexu na jednu noc nie sú žiadne očakávania a predpokladá sa, že s danou osobou sa už nikdy neuvidíte. Inak povedané, neprevládajú tu žiadne city. Vedci však uviedli, že príležitostný sex so stále inou osobou, či príliš veľa sexu znižuje časom sexuálne uspokojenie. Už teraz nerozumiem. Štúdia zistila aj to, že jedinci s vyšším vzdelaním majú menej sexu a tým pádom aj menšie nároky v posteli v porovnaní s tými, ktorí majú nižšiu kvalifikáciu. Tu je toľko nezmyslov v tomto, nie? Tak napríklad, hej, ja ako to vidím, no. Prečo by som ja od sexu na jednu noc nemala niečo očakávať? Naopak, ja od sexu na jednu noc očakávam veľa. Prekvapenia to, doma nič už neočakávam. Nie? No. Ježiš, ani nechoď ty domov potom. Žartujem. Čo ma nepoznáš? No už nie. Už nie. Ale to je taký zvláštny výskum, že buď alebo, vieš, že to buď alebo je tak zvláštne postavené, že buď si veriaci, alebo trtošíš na kolára, vieš? No. Že to, kto robil ten výskum? Katolická univerzita v Ružomberku, alebo čo? Vieš? Však ja si môžem dobre zaslúžiť s niekým, koho poznám a byť ateista. No. Kde je táto možnosť? No, ja ti hovorím, však že... ja ako ateista viem slúžiť na verím Boha. Dobre. Keď už si spomenul tieto dva fenomény, tak sa ich budem pridržiavať tiež, pretože ak je to tak, že teda čím nižšia kvalifikácia, tým väčší vzťah k sexu, tak Boris musí mať veľmi nízku kvalifikáciu. To poprvé. A ak je to pravda, že veriaci sú naozaj tí najlepší v posteli, tak potom je pravda, čo sa hovorí, že na Slovensku, že vraj sú to katolícky farári. Prepáčte. Vychádzam z vedeckých štúdií. Ja sa opýtam. Máš nárok na vedecké poznatky. Ja sa opýtam, že či môže byť príležitostný sex iba stále s tou jednou a tou istou osobou. Ja si myslím, že áno. Môže, a to potvrdíš aj ty. Ale jednorazový sex môžu mať aj ľudia, ktorí si eventuálne vymenia manželky. Jeden taký kamarát, ktorý veľmi túžil po manželke toho druhého kamaráta, povedal, že a čo keď by som sa ja vyspal s tvojou ženou, tak čo budeme švagri? A on povedal, že no tak nie, budeme kvit. Ja len k tej kvalifikácii, neviem, čo som vám spomínal, že mám dokončenú len strednú školu, ale... ale... To si ani nemusel, no. Nie, ja len, mne z toho logicky vychádza, jak som to čítal, že tým pádom najlepšími milencami by mali byť, lebo tam máme, že veriaci, toto kvalifikácia, by mali byť nevzdelaní kňazi, nie? To je... No. To mi tak tohto, vychádza. Áno. A ja si teraz vravím, že chudák... Biskup laik, hej? No, chudák teraz ten kúfa, vieš, že po ňom teraz pôjdu všetky, vieš? To? Ten kúfa. Ten sa bude musieť schovávať normálne. Všetky po ňom pôjdu. A mal by sa ináč. Sú také klebety, že dobre kúfuje. Jak nakúfil, tak má. Ja ešte mám, keď môžem pokračovať v teda tom vedeckom rozmýšľaní, že prečo asi teda tí ľudia s vyšším vzdelaním majú menšie nároky? No asi dokážu doceniť ten zázrak, že s nimi vôbec niekto chce ísť do postele? Že toto? Alebo druhé vysvetlenie, že keď ešte niekto odláka od tej knižky, tak to aspoň chceš mať rýchlo z krku. Ale vieš, keď máš nižšie vzdelanie, remeselník, no keď si murár, tak si potrpíš predsa na fasádu. Tie nároky sú vyššie, hej. Keď inštalátor, ten potrebuje skontrolovať všetky potrubia, no a vieš, no a smetiar, no chudák smetiar, ten si zlizne to najhoršie. Vidím, že táto téma vás naozaj. Ja len chcem dokončiť, lebo ja chcem povedať, že počujte, ale ja by sme sa rozumeli, podľa mňa, buďte šťastní v tom, čo máte.
že akože doma takto, lebo to je istota, to je istota, lebo ten sex na jednu noc, ja som to chcel raz vyskúšať a som tak v bare sedela, tak pošmurkovala taká jedna, tak si vravím, neviem, budem spadať do oka, alebo sa ešte obzerala, či náhodou som to ja. A potom tak podišiel a hovorím, že mali by ste záujem o sex na jednu noc? A ona mi hovorí, vy vydržíte celú noc? A ja že... A išiel som domov. Ale toto nie je téma pre citlivé povahy.